Poslankyňa Viera Tomanová v utorok 28. februára 2012 navštívila Slovenský zväz telesne postihnutých Karotka v Červeníku. Počas dvojhodinovej návštevy diskutovala s členmi občianskeho združenia o sociálnom zabezpečení dôchodcov a zdravotne postihnutých. Založili sme sa 26. februára 2009, tak fungujeme 3 roky práve teraz. Máme trojročné také výročie, máme teraz už 183 členov. Chodíme do divadla, na kúpanie chodíme, na rekondičné pobyty chodíme. Bohatú činnosť občianskeho združenia pozitívne zhodnotila aj poslankyňa Viera Tomanová. Ešte som sa nestretla s tak dobre organizovaným klubom, spoločným klubom nielen pre dôchodcov, teda starších ľudí, ale aj pre ľudí so zdravotným postihnutím. Veľmi sú aktívni, urobili kopec dobrej práce, stretávajú sa, majú zmysel života, majú spoločné aktivity a otázky veľmi trefné. Ide predovšetkým o ich sociálne zabezpečenie, otázky ich existencie, otázky prežitia v súvislosti s globalizáciou, v súvislosti s krízou, ktorá vlastne je tu. Myslím si, že tie otázky boli veľmi trefné. Poslanecká návšteva bola pre členov občianskeho združenia Karotka povzbudením, aby pokračovali vo svojej činnosti i naďalej napriek stále sa zhoršujúcim ekonomickým možnostiam rozvoja voľnočasových aktivít tejto cieľovej skupiny.